Takto, priatelia, ja od čias pandémie robím veľké nákupy, pretože už vtedy som bol postradateľný. Takže teraz ich robím tiež. Ale všimli ste si, že keď vojdete do potravín, tak oni tam majú tie veľké vozíky. A tie vozíky majú 4 kolečká. A tie 3 sú OK, a to jedno škúli. Hej? A ja viem, prečo to je. To majú na svedomí zamestnanci tých potravín, toho supermarketu, aby ťa to viedlo, kam oni chcú. O, áno, ty chceš si ísť kúpiť klobásu a zrazu si v oddelení žrádla pre zvieratá. A ja kupujem mačacie konzervy a ja nemám mačku, hej? Moja pani mi píše všetky tie veci, ktoré mám kúpiť na zoznam. A je to veľmi, veľmi tolerantná a súcitlivá pani a nechce, aby som blúdil po tom markete, takže ona to tak si zavrie oči, ako keď pretekár si tú bobistickú dráhu. Normálne, jak ten Bobby. Videli ste niekedy štvorbob? Hej? Čo je štvorbob? Tak ja som 3. člen štvorbobu. Ja mám stále hlavu sklonenú, kúkam do ryti 2. člena štvorbobu, netuším, kde som. Ďalšia vec, čo neznášam nakupovať. Hej, minule som mal na lístku napísané, že hladká múka. No okej, hladká múka je napísané, idem k tomu regálu. Jak mám vedieť do ryti, že je hladká múka, môže byť špaldová, tmavá, ražná, na torty, kúkam na to. Tak čo robí každý chlap? Tak píše mojej pani, jakú to múku si chcela hladkú, hej? A ona mi, že odfoď mi to. Priateľa, je to veľmi nedôstojná situácia, lebo mňa na Slovensku ľudia poznajú, hej? A není veľmi príjemné, že ja si fotím tovar, hej? A vidíme, ide pani a ona, že ste to vy. A ja hovorím, no dúfam, hej? Lebo mohol som byť aj ten pri syroch, ale ja hľadám hladkú múku. A potom čakám tam, akože dojde, ak by došla tá odfotená, že jakú to tú hladkú mu a vidím, aj ľudia prechádzajú okolo. No čo hľadám? No čakám, až príde. A čo úplne najviac neznášam nakupovať, sú že jogurty. Lebo to je 100 druhov. Ja tam stojím pred tým a ja si tak hovorím, že Mišo, to dáš. To dáš. Ja to nájdem. Hej? Ja nájdem, čo je napísané. Lenže to, čo mám nájsť, nenájdem. Pretože sladká smotana neexistuje. Neexistuje. Existuje kyslá smotana, hej? Existuje smotana na varenie, ale sladká smotana neexistuje. V živote to nenájdem. Jak mám do ryti vedieť, že sladká smotana je smotana na šľahanie? Jak to mám vedieť? Prečo to tam není napísané? Ja som v živote mojej dcére nepovedal, ty si taká zľatučka na šľahanie. V živote som to nepovedal.